Deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som vám chcel predstaviť plazmovú rezačku od firmy Best Arc. Je to s označením BTC500DP. Je to 7. generácie. Je 50 amperová. Mám to už takto predrozbalené, samozrejme už som sa na to musel pozrieť. To je jasné. Dali si záležať pri zabalení stroja. Samotný stroj. Plazmová rezačka má odolný kovový obal. Je to pekne vypracované. Má na rohoch takéto plastové chrániče. Pevné madlo. 3x2,5 je tam kábel. Je s európskou koncovkou. Vzadu je pripojenie stlačeného vzduchu a je tu vlastne odlučovač vody a oleja, ktorý je chránený ešte dosť silným plechom. To je praktické, ako na to výrobca myslel. Tuto na spodu sa odpúšťa vlastne kondenzát. Vzadu je už akurát len ventilátor a spínač. Máme tu návod. Máme tu zemňací kábel, dodaný horák s pilotným oblúkom, ktorý má takúto chráničku a tu je spínací kontakt. Horák má označenie AG60, tuto na spodu je AG60P. Má ohybný kĺb proti zalomeniu káblu, pripojenie. Tu je ovládanie, tu je prívod stlačeného vzduchu a tu je vlastne ešte druhý kontakt pre pilotný oblúk. V plazme je dodaná ešte hadička, neviem či je asi 3-metrová, takýto jednoduchý kľúčik a je tam ešte drobné príslušenstvo, je tam aj teflonová páska, je tam nový horák a sú tam aj eskapas. K technickým údajom stroja je univerzálny. Pracuje aj pri 110 V, aj 200, oni udávajú 20, u nás je 230 sieti. Pri 110 V má maximálny prúd pre rezanie 15 až 35 ampérov a pri tých 220 V má 15 až 50 ampérov pri 230 V. Prietok vzduchu 45 litrov za minútu a tlak 40 až 65 PSI. Váha je 10,4 kg. Hadica s tlakovým vzduchom pre horák. Tu máme potom konektor s ovládaním horáka. Tu máme ešte kontakt pre pilotný oblúk. Tam je ešte jedna podložka. Montáž je jednoduchá. Plastová matica. A ako posledný pripájame kostru. Musíme najprv pripojiť tlakový vzduch, aby sme mohli pustiť rezanie. Displej ukazuje ampére. Tu si môžeme voliť medzi dvojtaktom a štvortaktom. Tu nám ukazuje takú relatívnu hodnotu tlaku. Displej nám takisto zobrazuje, na aké sieťové napätie máme pripojený stroj. Tu je symbol, že je zapnutý ventilátor. PT to je vlastne čas, aký môžeme nastaviť do 15 sekúnd. Čas dochladzovania horáku. PA
tak tiež to môžeme od 1 sekundy až do 15 sekúnd nastaviť, ale to je čas, pokiaľ nám bude vlastne ten pilotný horák v aktívnej funkcii. Údaj na štítku od výrobcu pri 220 V 60% zaťažiteľ 50 A. Pri 100% zaťažení je to 34,9 A. Tu je vidieť, že výrobca použil gumené nožičky. Prístroj drží. Nemalo by sa stať, že keď mierne zachytíme o kable, že by sme stroj mali stiahnuť. Odskúšam rezanie pozinkovaného plechu. Je to 0,8 mm a mám tam 15 A. mm hrubý pozinkovaný plech. Teraz tam mám pripravený 2 mm oceľový plech. Tam skúsim dať asi na 25 A. By to malo byť pekne. Tu mám 10 mm oceľ na rezanie a mám tam 50 A. Keď som slabo ťahal, alebo rýchlo. Tak, skúsim ešte. Thank you.
ako zhrnúť prístroj? Fungoval úplne bez problémov. Jediný problém bol z mojej strany, nemal som dostatočne silný alebo silnú prívodnú zásuvku. Ono do nejakých 35 ampérov, kde je vlastne 100% zaťažiteľ, ešte dokáže na bežnú zásuvku, ktorá má 16 ampérový istič, pracovať. A už keď som chcel napríklad 50 ampérov alebo podobne, to už bol problém, už mi to vyhadzovalo istič. A dokonca bola až na 25 ampérový istič. Tam už prístroj pri 50 ampéroch pracoval úplne bez problémov. Nebol s ničím problém. Pri tom hliníku trošku oprskalo. Chcel som povedať to, že plazma je energeticky dosť náročná. Kompresor. Mám len jednovalcový 1500 W s 24 litrovou nádržou. Tam je problém. Tá plazma, aby dobre fungovala, tak potrebuje mať stály tlak bez nejakých výpadkov. Výhoda je, že sa tam dajú nejaké funkcie nastaviť. Máme možnosť dvojtaktu alebo štvortaktu funkciu, môžeme časovo nastaviť od 0 do 15 sekúnd vlastne čas dochladzovania toho horáku, to je super. Takisto je tam možnosť od 0 do 15 nastaviť, alebo od 1 do 15 nastaviť čas, pokiaľ má pracovať ten pilotný horák alebo to pilotné zapálenie toho oblúku. Koľko sekúnd má byť vlastne aktívne, tak je to asi lepšie povedané. Dielensky je to spracované pekne, dostatočne pevný obal. Ľubí sa mi, že tento odlučovač vody a oleja je ešte dodatočne chránený plechovou ochranou alebo plechovým krytom. To je praktické, aby sa to tam neotrhlo. Pekne čitateľný displej, ktorý aj pri silnom svetle a zo všetkých uhlov je jasne čitateľný. To je super. Tu sú takéto monstrózne plastové chrániče tých rohov. To je praktická vec. Po dizajnovej stránke tiež to není najhoršie. Celkom pekne spracovaný. Horák takisto fungoval bez problémov. Tým som nemal problém, mal som problém len s tým, že dostatočne silný prívod a si myslím, že ten prístroj je v pohode. Hlavný benefit má a tá plazma v tom, že pokiaľ potrebujeme vyrobiť nejaký kryt alebo nejaký kovový kus, ktorý nemá len rovné rezy, ale kde sú nejaké oblúky vonkajšie, vnútorné a podobne, tak na to je tá plazma vhodná. V tom tenkom plechu to sa dalo úplne pekne krásne s tým robiť ako s ceruskou. Tam by sa mi to asi najviac ľúbilo, že keď nejaké špeciálne držiaky alebo podobné veci vyrobiť, tam si myslím, že je asi najväčší potenciál. To je k tomuto prístroju asi všetko. Odkaz vo videu, teda pod videom bude dole v popise, kde sa dá zohnať. Dá sa zohnať na Amazone a ešte aj odkaz na firmu Best Arc. To je za mňa asi všetko. Nezabudnite na záver podporiť môj kanál lajkom, odberom, prípadne zdieľaním. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.